Myslel som, že to bude normálny stream a toto sa stalo. Dobre, prosím ťa, skáč. Dobre, počkaj. Takže, X-ko. Počkaj, to... Nie, že to nebude fungovať na Ježiši Kriste. No Ježiši Kriste. No pozerajte, kamo, čo je tu na. Pozerajte. Takto musíte. Dobre, Bčko, pane Bože, to je strašné. Toto je úplne najhoršie, čo kedy bolo, kámo. Na čo? Dobre, ale ja normálne sa chcem vyhupnúť, ale ako? Dobre. Bum. To si... OK. Kámo, neuveriteľné, no dobre. Bečko. Kámo, však stlačam to Bečko, tak ma nechaj. Ty... Poď, rob. Dobre, ja by som potreboval, kámo, už len... Čo robí ten... Kámo, ale čo to bolo? No, kurva. Ale čo robí? Prečo to takto funguje? Však má... Dobre. Ešte som... Poď. Čo robí? Jak to robí? Jak to má... Dobre, máme posledné hapka. Hi, bro. To si robí... Jak je... Dobre, ja sa musím hýbať, kamo. Toto je jedine moja šanca, že sa... Ne. Ja som zabudol na tie vlny, alebo čo to je? Joj. Jakže mi dávajú hity? Jak to, že dávajú toľko hitov? Dobre. To sa mi asi neoplatí, ak vidím. Treba mi toto plus 10 najprv prvé. Jakže mi dal hit? Jeba. Dajte odber aspoň, prosím.